A jeden raz mi hovorí, počúvaj, dneska musíš utiecť, lebo Nemci budú vydírať, to je chory, toho budú strieľať. Tejto noci musíš utiecť. A blízo, nedaleko Popradu som spal tým sceníkom Jariny, či ste to poznali, drevené búdy a tam mali rolníci seno. A som si vyhrábal díru a potom som na smak ťahol, tak mohol som spať. Darmo bolo zima. Asi za 3 dní naraz volal to ťahá mi to seno, čo som sa zakrel. Tak už som vedel, hovoril, no, že sme už ma chytili. Tak aj ten sa volá Kolakov. Dosi, hovorím, ten odtáľ utekal. Ja som partizán, tak zebrali ma k sebe, ze sebou tí partizány a dokonca nie som bol s nima.